Ahojte, zdravíme vás z Liquid Baru, predstavíme vám našu kamarátku Francesku, ktorá prišla k nám pred 10 dňami. Ahojte, takže som tu 10 dní. Začiatky boli ťažké ako stále. Treba sa zvyknúť na nové prostredie, nových ľudí, nový podnik. Majiteľ je fajn, baby sú fajn. Akurát priateľ mi to trošku chýba. S ním som strašne dlho, ale musela som ho opustiť, pretože peniažky sú peniažky. A láska je láska. A čo angličtina? Angličtina, to je trošku problém, ale verím, že sa to konalím, pretože niečo sa aj učím a človek sa v zahraničí sa viac naučí ako domácky, takže nejak sa snažíme sa aj s ľuďmi komunikovať trošku a tak. A čo menu? Dá sa naučiť? Dá sa naučiť, nie je všetko zložité zase, skôr tie drinky a tak, ale všetko ide pomaličky, všetko sa dá. A čo tvoja skúsenosť? Mala si už niečo predtým? Mala som predtým, no a toto je zatiaľ najlepšie, dúfam, že to bude dobré, dúfam, že to všetko vyjde tak podľa mojich predstav, tak uvidíme. No. Tak, ďakujeme. A tešíme sa na vás. Čaute.